Čaute, čaute. Takže dneska si spravíme trošku zostrih z včerajších portálov na Q7 Inferno. V podstate to je len zostrihané zo pár portov. Včera som bol tam nejakých 116 krát. Z toho padlo nejaké prstenky, dvoje rukavice, amulet. Vlastne všetko možné okrem zbraní. A to bolo ako nielen včera, ja mám dohromady vyše 200 portov už tam naskakaných a stále bez zbraní. A nie som sám, proste problém dropnúť tú zbraň. Príde mi to, že sú nejaké divné tie dropy, alebo to vždycky tak bolo, že to nepadá. Ale ako 200 portov a ani jedna zbraň je trošku na mňa asi aj veľa. Takže ešte predtým, než začnem sa vykecávať trošku, tak by som chcel zablahoželať všetko najlepšie, Mafanko. Mafanko má dneska narodeninky, takže happy birthday! Dobrý no. Čo by som ku tej hre povedal dnes, ako čo ma tak ako zaujalo a nejaké informácie, čo mám. Tak počul som ohľadom trpaslíkov, že vlastne sa stiahlo testovanie tých ich diel a všetko vlastne postupne toho uberali. Najprv malo byť, že odstavená je rýchlosť do diel, to sa zrušilo ako medzi prvými. Takže rýchlosť útoku ostala, u trpaslíkov vlastne započítavaná do diel. Ďalšia vec potom postupne upúšťali od ďalších oslabovaní. Nakoniec vlastne zrušili aj to, že diela budú mať HPčka. Takže nakoniec ani to nebude. Respektíve by som to nazval, že zatiaľ to dali k ľadu. Neočakávam, že to ako ostane takto. Možno je to ešte v štádiu riešenia a uvažujú, ako to potom ešte spraviť čo najlepšie. Ja, HPčka bolo... Ja by som nazval, že v niektorých smeroch to bolo dobre riešené, v iných smeroch to bolo naprd riešenie. Hlavne mne to vadí, kde napríklad v PvPčku fakt, podľa mňa by sa to malo dať zničiť. No. Malo by to mať dostatok HPčok, dostatok armoru a dostatok tých ďalších vecí. Či to má byť takto aj na kvečka, to už je otázka, ťažko povedať. Zase na druhú stranu, keď sa tam postaví max Q8 setom, tak vám vystrelá komplet všetky diela, ani neviete, ak len taký fukot. Zase Q8 7 maga je strašne overpower, tam vážne by mohli odobrať jednu z tých ich šipiek, mali by to strieľať len dve šipky asi, lebo to je neskutočná palba, keď vypustia sa fakt dobrí mágovia, ktorí vám dávajú za 15 až 20 tisíc nejakú jednu šipku a vlastne vystrelia 3 na jednu ranu. A tá strela je vlastne zdarma, takže nemám čo k tomu vlastne ani dodať. Môžu oslovovať Huntrov, môžu oslovovať trpaslíkov a pritom mag je tu na asi momentálne najviac overpower. Samozrejme budú všetci nadávať, že jasné, Warrior má charge, Warrior zabíja na jednu ranu, len Warrior sa musí k vám dostať, keď prežije tú salvu od maga, ktorý vám ešte dvakrát, trikrát uskočí medzi tým, zamrazí vás a neviem všetko čo ostatné. Takže ten Warte sa k vám nedostane len tak. Samozrejme, keď sa už dostane, tak ho musí zabiť. Pokiaľ nezabije, tak málo kedy existuje ešte druhá šanca, aby vás dorazil. Takže je to tak, no. Ďalšia vec, čo ma celkom sklamala, alebo sklamala, ono je to možno aj dobre, s tzv. Augment Core, ktorý sa mal predávať u Gnoba, mal stať Drakeny. A malo to fungovať takým štýlom, že ste pridali svoju vec, ktorú ste mali na ranku 4, pridali ste nejakú legendu z ranku 5, dali ste tam tie Augment Core, ktoré vlastne, ja neviem, poviem príklad, za 350 Augment Core ste zaplatili 350 Drakenov a mali ste ich tam. Dali ste k tomu kryštálové jadra, alebo teda nepoškvrnené, neviem, podľa toho, aké to tam vlastne v češtine sa ináč volá ako v slovenčine, to je jedno. A vám to vlastne spravilo ten istý unik, ale dalo vám z toho 5. rank, ostali vám všetky očarovania, a presne v percentuálnom pomere vám vlastne dvihlo aj tie základné staty. Oni to nespravili, teraz vlastne skončilo to na takom štýle, že všetci si musíme nanovo dropovať komplet všetky veci a nanovo všetko prenášať. Takže stáva sa tá vec vlastne ako keby ste začali hrať odznova. V podstate musíte nanovo si vydropovať veci, nanovo sa všetko stará nanovo. Samozrejme už keď máte vyponkované, tak to už vám prenášate do toho. To je trošku ďalší problém, lebo vlastne sa to prenáša na vyšší rank tie vaše veci s tým, že vy musíte z Mortisa mať jadra, takže buď priamo chodíte Mortisa, točíte, farmíte tie jadra, alebo si ich nakupujete za materi fragmenty. Je to
nákladné, neefektívne, je to problematické. Nepáči sa mi zatiaľ tento štýl, ako to je riešené. Mal by Big Point určite to nejak pomeniť, trošku to ovplyvniť. Niečo by mal s tým spraviť. Neviem, zatiaľ sa mi to vôbec ako takto nepozdáva, ako to je vyriešené. Uvidíme, ako to dopadne nakoniec s tým Augment Core, ktoré bolo takisto na testovacom serveri. Momentálne je opäť stiahnuté, zase sa nič nezmenilo. Jediné, čo viem, čo sa bude najbližšie meniť, tak to je, že bude pridané do dennej výzvy, alebo do dennej úlohy, alebo niekde bude vlastne pridaná taká tabuľka, kde budú vlastne 3 riadky a za počet minutých temných mincí vám vlastne dostávate, v daný deň dostávate rôzne odmeny, ktoré si na začiatku vlastne vyberáte, sú 3 stupne. Vy si vlastne v každom riadku zakliknete jednu vec, ktorú by ste chceli a tým, ako míňate v priebehu dňa temné mince, tak vlastne dostávate prípadné bonusové odmeny, ak to mám nazvať. Samozrejme budú ľudia nadávať, že jasné, a teraz si všetci nakupujú a budú mať zase za temné mince a podobne. Ja to beriem tak, že je to ako bonus za to, že vlastne keď už míňate tie temné mince, tak niečo môžete aj za to dostať. Celkom zaujímavá runa tam bude. Neviem, či som to správne pochopil, ale pokiaľ áno, tak by to malo byť tak, že runa bude do ramien a bude zdvíhať drop materi fragmentov. Myslím, že malo by to byť nejakým tým 10%, sa mi zdá, že tam bolo. Takže 10% za jednu runu. Neviem, do akej výšky sa dajú skladať, či to bude nejakých 20, 30, 40%. Netuším až, ako veľké budú tie runy. Ale je to celkom fajn, keď máte 5 takýchto kamečkov, už máte o 50% zvýšený drop materi fragmentov, ktoré sa vám určite teraz momentálne zídu. Ako vidíte v tomto videu, minul som komplet všetky temné mince na tieto portály, komplet všetky materi fragmenty. Takže v priebehu dňa, pokiaľ príde temná hodinka, tak si v akcii za 50 západíka, neviem ako vy to máte v Čechách, ale na Slovensku za 50 eur v akcii, budem dokupovať temné mince. Takže jasné, som platič, ale ako fakt len keď už som takto na dne s temnými mincami, tak si ako zaplatím. Nekupujem to často, je to vážne zriedkavé, extrémne zriedkavé. Vravím, dohromady som nedal ešte ani polovičku výplaty na túto hru a to rátam v tom, že aj premka a všetky tie veci. Takže nie som nejaký platič. Jediné, čo vy ako nevidíte, je to, že som vyhral vlastne u žolíkov, vlastne u šaškoch, som vyhral cca 3 milióny temných mincí, áno, dobre počujete, 3 milióny temných mincí. Bolo to v priebehu mesiaca, som 3-krát vyhral milión tam, takže ako keď hľadáte šťastka, tak sedí za týmto kompom. Momentálne ma síce nevidíte, kameru som nezapínal, ale myslím, že stačí zvuk a hovorený komentár k tomuto videu. No, takže to je asi tak z mojej strany kvázi všetko, neviem, čo ešte by som také povedal. No budem ďalej skákať, budem ďalej farmiť, pomáhať chlapcom v prvom rade. Ako, mne nejde ani o tú zbraň tu na. Ja tú zbraň na tej kvesebičke nepotrebujem. To, že mi nepadla, je druhá vec, som ma trošku ako tiež vytačil. Lebo aj keď ju síce nepotrebujem, možno v budúcnosti sa ako plánujem aj kvesebňom seci vyskladať. Zatiaľ mi nepadla žiadna zbraň, je to také trošku demoralizujúce po toľkých skokoch, portoch. No ale tak čo už, nedá sa nič spraviť. Takže postupne budem skákať pre tých všetkých, čo vidíte v parte, prevažne pre trpazlíkov sa snažím vyskákať tie zbrane, aby oni následne potom zase pomáhali ďalej a pomáhali aj nám tankom doplniť si nejaké veci. Potrebujem skákať beracha, takže budeme aj beracha macíka behávať, aby som vydropoval prstene, aby som vydropoval zbraň a obidva opasky, keďže používam opasok aj ako tankovací, ako damageovací. Bude sa tam chodiť, ako bol som už párkrát na macika a je to celkom kamarát, ako podarí sa mi tam zomrieť občas, ale prevažne viem ho ustať. Problém, čo som si všimol, sú staty na Inferno 2, treba dávať si na to veľký pozor. Mnoho ľudí si to až tak nevšíma, ja som si tiež nemyslel, že to je až také extrémne, ale keď som pozeral na armor, pozeral som na odolky, tak tam väčšinou to klesá nejaký 5 až 10% oproti tomu, čo reálne máte. Takže nie sú tam veľké poklesky. Ale čo sa týka veľkého poklesu, tak to je hodnota blokovania. Ja mám momentálne, keď behám normálnu mapu, žiadne inferno, ja tam 80%.
Ale na Inferne 1, na Inferne 2, už na Inferne 2 dokonca mal len 55%, čo je extrémne málo. Takže ja už by som mal konečne sponkovať ten štít, len momentálne fakt stojím na dvoch zlatých štítoch po troch zlatých statoch a nedokážem to preniesť. Štíty málo padajú, je to hodne, hodne problematické, ale tak hovorím, v rámci možnosti skúšam, snažím sa, len zatiaľ sa nedarí. Potom budem musieť samozrejme vydropovať Q3 set a tak ďalej, ale to už je otázka budúcnosti. Budem sa snažiť čo najskôr to spraviť, čo najskôr vydropovať a hlavne čo najskôr sponkovať, keďže posledné 3 mesiace som nedokázal sponkovať ani jednu vec, všetko mi to tam leží v inventári. Mám tak zaprataný inventár, že keby mi tam dali ďalšie 4 strany, tak aj tak asi sa nemám kde pohnúť. Mám problém prebehnúť jedno kvečko, aby som vlastne mal kam dať tie veci. Keď ako bežím Q1, dobre, dá sa. Ale keď by som mal bežať Q7, tak zelené veci ani jednoducho nemôžem zbierať zo zemi. Som proste prefulkovaný, preplnený. No. Jadier máme tiež habade, ako vidíte na tomto videu. Ja mám cez 4000 ohnivých jadier. Libor alias bez fantázie, ten má už skoro 5000 ohnivých jadier, temných jadier má všetkého, máme strašne veľa. Možno by bolo celkom zaujímavé, aby niekto navrhol aj Big Pontu, aby sa dali tieto jadra zamieňať aj prípadne za iné jadra. Keď už mám napríklad prenášať z jedného ranku na druhý rank tie veci, tak bolo by dobré, aby vlastne tieto jadra sa dali zameniť za duchovné jadra z Morta, alebo prípadne za niečo čokoľvek iné, alebo vymieňať, ja neviem, za materi, fragmenty, alebo za hocičo komplet. No, v tomto videu vlastne vidíte zostriť len zo pár týchto portálov, ja som fakt naskakol to ono viac, ja som za včerajšok spravil necelých 7 miliónov run, takže je to úplne šialenstvo, hovorím, že patrím do správneho cechu, Maniacs Forever, takže 7 mega run, to je hrozne, hrozne moc za jeden deň. Ako nie, že to je nereálne a tak ďalej, ale to sa mi vlastne podarilo prvýkrát. Bežne som robil 2-3 milióny rund za deň, sa v kľude dá spraviť 4, sa v pohodičke spravia 7, som zrobil asi prvýkrát. Takže je to v pohode. Chýba mi nejakých necelých 30 miliónov rún a budem mať vlastne aj damage equip, vlastne spravený na 60-ku. Momentálne tank gear je už kompletný na 60-ke. Ako zbraň nepunkujem vyššie, no nepunkujem, neruním vyššie, nepotrebujem to, keďže ja využívam len ten skill, že po údere a zablokovaní ma vlastne oliečí o 0,8%. Ten damage nepotrebujem ako ten tank. Takže zbytočne by som to ronil zbraň. A mám 50-kovú a nebudem ani kúpať 55-kovú, lebo to robí vlastne to isté. Pre ten kúsok kritiku alebo kúsok neviem čoho tam vlastne vôbec je, tie staty sú úplne zbytočné. Nepotrebujem to. Dobre, takže ja sa pre dnešok s vami lúčim. Želám vám krásny deň, prípadne pekný večer, dobrú noc, dobrú chuť, čokoľvek. Takže čauky, čauky, ahojte všetci.